Pán sa obracia práve na teba. Nepýtaj sa na toľko vecí. Jednoducho sa pozri na Pána ukrytého vo svätej hostii. On je tu, skutočne tu prebýva. Otvor mu svoje srdce a bež mu v ústrety. Vstúp do osobného živého vzťahu s Ježišom. On chce prísť k tebe, práve k tebe. On ťa tak veľmi miluje. On netúží po ničom inom, len aby mohol prebývať v tvojom srdci. Otvor mu ho teda do Korán. Dôveruj mu, nechaj ho konať a daj mu voľnú ruku, pretože on sa v tejto chvíli na tomto mieste obracia práve na teba. Využi tento okamih a preži ho s Pánom. Vedie to Pánov milostivý čas. Amen.